nám to už trochu pripomína Slovensko. Je tu jeseň v plnom prúde. Stromy sú zafarbené. Počasíčko na to, že väčšinou je tu chladno, tak máme teraz fajn, celkom sa dá aj v košielke len tak byť vonku. Máme krásny deň. A pred sebou ešte nejaké 4 hodiny cesty. Do Chicaga. Do Chicaga. Je to super. Po Floride trochu zmeny. Takže večer sa tešíme na všetkých Bistro Grand. A za nejakú chvíľu tam aj budeme.